Milí priatelia Kleopasa, slávime nedeľu svätej rodiny Ježiša, Márie a Jozefa. A liturgia nám dá čítať v prvom čítaní z knihy Sirachovcovej stať, ktorá rozoberá problém, ktorá rozoberá napätie, a staré ako je samo ľudstvo, staré ako sú tieto nízke Tatry, ktoré sú v pozadí. Prečo? Aké je to staré napätie, alebo tá stará skutočnosť života? No, rodičovsko-detinský vzťah. A kniha Sirachovca zrovna sa nebude na to pozerať ružovými okuliárami. Predstaví určitú kalkuláciu, ani nie tak morálnu kalkuláciu, ale predstaví tento vzťah v perspektíve, mohli by sme povedať, akéhosi sporiaceho účtu. Že vložíš do čohosi veľký vklad a potom z toho budeš mať úroky parádne. No a to z jednoduchého dôvodu. Sirachovec nehovorí len o tom, že miluj a ctí svojich rodičov, lebo je to nejaký morálny princíp, lebo je to 5. prikázanie, nie iba kvôli tomuto, ale je pragmatik. A on musí konfrontovať aj skutočnosť helénskej kultúry, lebo jeho náboženská židovská tradícia sa dostala do konfrontácie s akousi novou helénskou popkultúrou, v ktorej bol vysoko vyzdvihnutý človek. To je tá antropologická kultúra, typická grécka, objavili človeka. A v tej kultúre bol dôležitý človek, mladý, silný človek, ktorý tu a teraz má hneď úspech. Čo bolo v kontraste s klasickými hodnotami? No a aké boli tie klasické hodnoty v hebrejskej kultúre? No, že starý človek mal určitú prednosť pred mladým. To vidno aj na tom prikázaní, že cti svojich rodičov. Ale už v tejto helenskej kultúre, ako to vidno v knihe Makabejcov, existuje aj iná skutočnosť. V 2. knihe Makabejcov, v 4. kapitole sa hovorí o istom Aureovi, ktorý nielenže bol starý, priamo sa píše, ale bol aj hlúpy, bol zvrátilý. To znamená, že písmo pozná aj takúto skutočnosť, že okrem toho, že existuje starý človek, ktorý väčšinou požíva veľkú úctu, existujú aj starí ľudia, ktorí sú neschopní, ktorí sú zlí. A preto, keď Sirachovec konfrontuje tú helénskú kultúru, tak pre nich to bola určitá sociálna alebo spoločenská facka. Zrazu konfrontovali takú skupinu ľudí alebo takú spoločnosť, ktorá postavila mladého na takú istú úroveň ako starý, ten, ktorý má byť ctený. Takže to bola výzva práve na to 5. Božie prikázanie, ako sa s tým vysporiadať. A preto prichádza Sirachovec aj s takou inou alternatívou alebo inou motiváciou. A síce nie len s tým rozmerom akejsi čistej lásky alebo nezišnej lásky, ale tam sa už rozvíja aj nový prúd. A ten prúd je taký, že dobrými skutkami si môžeš čosi zaslúžiť. No to je jasné, lebo on vedel, že láska je veľmi vratká, ale pokiaľ ide o osobný záujem, tak tam nikto nechybí. Každý má záujem o seba, predovšetkým prosperovať. Takže on toto musel v tej konfrontácii s tou helenskou egyptskou kultúrou vtiesnať aj do svojej náboženskej kultúry a využil tento problém, aby mohol rozvinúť, ako rozšíriť alebo prehlbiť tú náuku o prikázaní lásky k rodičom. No tak poďme k tomu čítaniu. To bol trošku taký kontext, ako pozeráme nádherne na poľanu. Iste to vidíte, poľana. Veľmi pekne máme tam Bukovinu, ten kopec, Ľubietovský Vepor, nádherný pohľad na nízke Tatry. A tuto Prášiva a tak ďalej. Krásne na túto dolinu Zvolensko-Bystrickú až na Majerovú skalu a tam v pozadí máme Krížnu. Tak teda 3. kapitola. Vybrané sú len niektoré verše. Začína sa to veršom 3
A tam máme akúsi veľkú tému. Hneď je povedané, Pán dal otcovi vážnosť, ktorá je vysoko nad deťmi a upevnil právo matky nad synmi. Ináč v pôvodine nie je vážnosť, ale že ho oslávil. To slovičko doxa, priamo doxazen, ako vyzdvihol vysoko, tak sa často používa na rozmer opisu sláva Božia. To bude mať význam v závere našej state. Takže máme základnú tému. Pán dal vysokú vážnosť, alebo teda oslávil otca aj rodičov. A toto je hierarchia. Rodičia sú na vrchu, deti sú dole. A potom začne hneď rozoberať tak trošku dopodrobna tú dynamiku vzťahov. Kto si váži otca, očistuje sa od hriechov. Bude sa ich zdržiavať a bude vyslyšaná jeho každodenná modlitba. Takže máme etickú osobnú hodnotu zdôraznenú, ak si vážiš otca, tak potom bude to mať aj pre teba pozitívny dopad. Očistuješ sa tým od hriechov. Tu sme počuli slovičko, že váži si otca, v gréčtine je to Timeo a v tejto kapitole sa sloveso Timeo vyskytuje 7-krát. Evidentne chce rozoberať práve túto tému úcty alebo lásky k rodičom. Takže prvá vec, etická hodnota, už nie len preto, že je to príkaz, ale budeš mať z toho aj ty zisk. Očistuješ sa od hriechov. A podobne je to aj o matke. A zbiera poklady ten, kto má v úcte matku. Tak tu už nemáme len tú hodnotu teologickú, že bude vypočutá každá tvoja modlitba, ale ekonomickú. To znamená, ak si psíš matku, tak sa ti bude dobre dariť. Takže nehovoríme o nezišnosti, ale Sirachovec dáva teda motiváciu, budeš mať z toho profit. A profit môže byť viacnásobný. Napríklad v ďalšom verši, kto si váži otca, bude sa radovať zo svojich detí a budú vyslyšané jeho modlitby. To znamená, že profit bude spoločenský. Že ak ty budeš mať takýto postoj k rodičom, tak potom je vysoká pravdepodobnosť tvoje deti, že budú mať taký postoj k tebe. A ešte jeden úplne ďalší zisk, to je veľmi taký opäť ten osobnostný, že získaš ty čosi viacej. Kto si váži otca, bude dlho žiť. A tam je dokonca, kto ho oslavuje. To znamená, že dáva mu slávu takú, skoro by sme mohli povedať, ako Pán. A pokračuje ten verš, kto poslúcha otca, potešuje matku. No aj tam je v pôvodine iná verzia, že kto poslúcha Pána. Tak máme to, skoro sa dostávame na rovnakú úroveň. Ten postoj k rodičom, k postoju voči Pánovi. A on, že potešuje matku, akože ju obveseluje, že jej dáva spočinutie, že fajn, konečne vtedy už môže pokojne oddychovať, lebo ide to tak, ako má ísť. Liturgia nám potom nedá čítať niekoľko veršov, aby skočila na verše 14 až 17, ale v tých veršoch 8 až 13 je niekoľko zaujímavých vyjadrení a tie si spovieme. Možno preto ich aj vybrali, lebo by sa pre naše moderné uči 21. storočia zdalo až také neslýchané. Kto sa bojí Pána, ctí si rodičov a bude slúžiť svojim rodičom ako svojim pánom. A v tejto vete je napísané, že budeš im priamo otročiť douleusei despotais, ako despotom. To máme v tom modernom slovníku despota je veľmi negatívne, ale že budeš im slúžiť, že oni budú rodičia ako čosi nad tebou. No a toto samozrejme pre nás, ako pre tú grécku kultúru na to nereže, lebo by sme si mysleli, že je to akési ponižovanie. Musíme uznať, že pravdepodobne Sirachovec nechce prijať celkom tú grécku kultúru, ktorej nebezpečenstvo bolo v tom, že vlastne rodičia sa mohli takto dostať na druhú koľaj, lebo keď už začnú byť starí a slabí a nervózni a veľa požiadavok ich budú mať, tak potom už nemôže byť na tej jednej úrovni a keďže si povie, že sme na jednej úrovni v tej gréckej kultúre, tak ich dáme na bok. A v tomto prípade preto sa zdôrazňuje, nie, budeš slúžiť svojim rodičom. Zaiste asi nechce celkom povedať,
predstaviť ten právny rozmer celkom na takej tej rímskej úrovni, ale na tej spoločenskej, na tej nábožensko-spoločenskej, áno, budeš im slúžiť. No tak, ako tebe slúžili, keď si bol ty malý, posratý a pošťatý niekoľko rokov a vychovávali ťa, kým si narastol. Tak isto, jednoducho im to budeš robiť. To je, ako by sme povedali, v tom náboženskom rozmere, kde nie je stredobodom človek, ale Boh, ktorý vyvyšuje človeka. V tomto náboženskom rozmere prirodzene, že sme si všetci rovnakí, ale nielen rovnakí, ale rovnako sme si dlžní tú lásku, ten postoj služby. Motivuje to viacerými spôsobmi, hovorí, so všetkou trpezlivosťou opakuje cti si Otca. A potom dá, aby zostúpilo na teba požehnanie. 3-krát tam spomína požehnanie od Otca. Že ak ty takto budeš robiť, tak Pán Boh On ťa požehná. Lebo Otcovo požehnanie je oporou pre domy synov. No z jednoduchého dôvodu požehnanie znamená zvolávanie božskej sily, rozmnožovania, ale vôbec akejkoľvek sily života. A proti tomu kontruje, hneď dá druhý rozmer, že kliatba matkina ich vyvracia od základov tie domy synov, ak nebudú si ctiť rodičov. To je veľmi silné vyjadrenie, lebo matka, ktorá dáva vlastne život, tak tá má akoby moc ešte aj vyrieknúť kliatbu. Nestraťme z centra pozornosti, z toho úmyslu, z toho Sirachovcova, že on stále hovorí o tom rozmere náboženskom. On to nechce absolutizovať, ale chce chrániť tú hierarchiu práve preto, aby keď rodičia sa stanú starí, aby neboli odkopnutí. No a vlastne po tejto časti potom prichádza tá naša záverečná časť, ktorá je vlastne centrom celej tej kapitoly. Centrom a veľmi dôležitým posolstvom. Tam začne si Sirachovec aj rozprávať celkom osobne. Začína oslovať syn môj. Takže už nie predtým len v tretej osobe, ale v druhej. Syn môj. Buď oporou svojmu otcovi v starobe a nezarmucuj ho, kým je nažive. Tak teraz prejde na tú najpodstatnejšiu záležitosť života. To nie je, že deti si majú ctiť rodičov, keď sú detičky malé, ale keď sú dospelí a rodičia sú starí a sú už nevládni, alebo sú celkom možno byť dementní, nezarmucuj ho. A potom, ak slabne na mysli, buď trpezlivý, nepohrdaj ním, kým si ty pri plnej sile. To je presne proti tomu, čo by grécka kultúra urobila. A dáva viacej motivácií. Nezabudne sa ti, že si mal súcit s otcom. Odrásať sa ti z hriechov, ktoré si napáchal. Takže osobný zisk a opäť aj teologickú hodnotu, že toto všetko Pán bude počítavať, zráta ti to pozitívne. Za tvoje spravodlivé počínanie vybuduje sa ti dom a pamätať sa bude na teba v deň súženia. Tak to ešte graduje. Prichádzame úplnému finále tejto motivácie a on, že ako z jasného slnka ľad tak sa rozplynú tvoje hriechy. Viete si predstaviť, ako aj teraz nám tu žiari slnko, keď na srieň začne páliť slnko, tak sa to rozplyne, tak hovorí, tak keď si vložil do tej banky, pomyslenej duchovnej banky, tie skutky dobra, úcty voči tvojim rodičom, tak tie spôsobia, že sa roztopia všetky tvoje hriechy. Aj toto je veľmi známe vôbec aj v rabínskej tradícii, aj v egyptskej tradícii, keď sa vážia skutky ľudí na tých váhach pomyslených v Egypte, je to veľmi pekné, tak úplne tá posledná zlatá minca, to, čo najviac zaváži, je skutky dobra voči svojim rodičom. Keď tie položíte na váhu, tak všetko ostatné sa zminie. Akože to je taký úrok, ktorý vložíte do tej duchovnej banky, ktorý vám narastie do nekonečna a ten vás zachráni. A skončíme s poslednou vetou, tá je v 18. verši, tu nám liturgia nedá čítať, škoda. Možno, že aj preto, že je taká silná, ale tam sa hovorí o tom, že je bohorúhač ten, ktorý zanechá alebo nectí si otca a rovnako si nectí matku. To znamená, že dáva prikázanie lásky k rodičom na úroveň prikázania prvého. Milovať Boha, alebo ctiť a vážiť si Boha.
ten, ktorý si nectí rodičov, tak nemôže byť ani pravým ctiteľom Boha. A opačne, ak si ctíš Boha, tak si musíš ctiť a starať sa o svojich rodičov. A s týmto pohľadom do takej ďalekej aj budúcnosti alebo do tej ďalekej perspektívy končíme naše spoločné uvažovanie. Prajem vám krásnu požehnanú nedeľu svätej rodiny Ježiša, Márie a Jozefa.